Ako sa ti to stalo? To je osud, nie ostrom. Volám sa Jan Matrtaj a chcem si zmeniť meno. A na aké? Na Jozef Matrtaj. Prečo ideš s tou baterkou na rande? Pre istotu, pozri sa, čo si zbalil ty. Myslel som si, že moja vazektómia zabráni otehotneniu, ale teraz som zistil, že len mení farbu dieťaťa. Dostal som 3 päťky. A z čoho? Z ničoho nič. Keď som prišiel domov, dýchnem na psa a ten nič dýchol som na ženu a tá štekala až do rána. Keď žena povie niečo rozumné, tak začne vetu slovami raz mi jeden muž povedal. Celý rok si mi nepovedal ani slovo. Nechcel som ti skákať do reči. Aký je tvoj obľúbený stroj v tomto fitku? Automat na bagety. Kedykoľvek mám chrípku, varím si víno a hneď je preč. Tá chrípka? Nie, to víno. Dnes som čítala, že mužské orgány stoja na čiernom trhu $1 000 000, pozerám na ňo a nemôže zaspať. Bab, prečo máš také veľké oči? Do keľu musíš otrávovať, keď seriem.